Pozdravujeme z Pegu 58, sektor MIGBytes. Po mojej pravici sedia chalani z týmu Pelada Sticky Bytes. A chalani majú takú jednu výsosť v týchto našich rozhovoroch. Je to prvý rozhovor, kedy si nerobíme scenár. A ideme sa porozprávať v podstate o chalanoch, o Královej, o ich vzťahu k lovu na tejto vodnej nádrži. Majko, ideš. Je tvoja chvíľka. Povedz nám niečo o tebe, o vzťahu ku Královej. Ďakujem pekne za slovo a ďakujem pekne aj médiá týmu, že prišli na náš pek, čo si veľmi vážime. Tak záleží, čo by si chcel, Peťko, počuť. Či nejaký freestyle? ideme freestyle. Ideme o tom, ako si sa možno chystal na tento pretek a čo tá Králová, lebo my sme sa bavili už niekoľkokrát o tej Královej. My sme sa stretli pred otváracím ceremoniálom. Ty si bol jediný človek v podstate, ktorý iba keď vstúpil do tej brány včera na tej kaskády, kde bol ten otvárací ceremoniál, tak už vtedy si mal slzy na krajičku. Čím to je? Čím je táto chvíľa, alebo tento pretek, alebo Králová, čím je pre teba taká špeciálna? Tak Peťko, vieš, vodná nádrž Králová je pre mňa srdcovka, odjak živa. A chodím sem už vyše 20 rokov, možno že aj viacej, neviem to presne ten dátum. Ale veľmi som sa tešil, pretože môj sen bol, aby som zažil nejaký pretek na vysokej úrovni medzinárodnej, jak je príklad poviem Starcov a Balaton a sú rôzne preteky. Ale keď minulý rok vlastne chalani na Šintave Karpka povedali, že proste bude takéto niečo, takýto projekt sa bude konať, tak som hneď povedal, či to bol Majo Kobetič alebo Maroško Kohut, hovorím, že s nami určite rátajte, pretože to je pre mňa veľký splnený sen. A ďalšia vec, táto rybačka není o tom, že proste, aby som tu nejakým spôsobom, neviem, aké méty a dokazoval si, čo tu vymysleť. Samozrejme, že sme si sem prišli urobiť svoju robotu, ale je to splnený sen a každá jedna ryba, ktorú si my chytíme, či to bude taká alebo taká, bude venovaná tam hore. Ďakujem krásne. Minko, čo ty, Králová, a ako ťa taký chalan ako Majči dokáže nalomiť na pretekanie v jednom týme? Tak Králová je pre mňa miestna voda. Je síce pravda, že už niekoľko rokov som na nej nebol, lebo nemám toľko času, aby som tu strávil nejaké dlhšie výpravy a chodiť sem na jeden deň, zase nebolo to úplne orechové. Tak tiež nie som moc nejaký pretekársky typ, ale ak ho poznáš Mária, tak on dokáže toho človeka vytlakovať. To som presne vyslal. Až do takej nepríčetnosti, že posledný týždeň som sa ani v robote už nevedel na nič sústrediť a už som len rozmýšľal nad tým, aby nám nič nechýbalo. Myslím, že na tých jeho príbehoch aj bolo vidieť, že nie, že nič nám nechýba, ale keby ste tie preteky chceli predĺžiť do nejakého začiatku decembra, tak si myslím, že polovicu tímov ešte dokážeme zásobovať. Minimálne odkaz pre ostatné týmy. Minimálne boilisom, podľa mňa šnúry. A Lana, ten bager, keby ste chceli, tak pritiahneme sem a môže bagrovať tu pri brehu a príčiny dokážeme spraviť, ale neviem, či budeme mať dostatok času na to. Ale nevážne, ako tešil som sa na to. Je to moja, tento rok asi bude najdlhšia výprava, lebo fakt toho času není kvôli pracovným povinnostiam. Tak snažíme sa spraviť všetko preto, aby sme si tu užili, aby tu bola dobrá atmosféra a už ten úlovok k tomu bude podľa mňa len taký bonus, taká čerešnička na torte. A zatiaľ mám z toho veľmi dobré pocity, jak z toho úvodného ceremoniálu, tak celého priebehu. Myslím, že chlapci to zvládli, nie že na jednotku. Dúfam, že to nezakríknem, ale je to zatiaľ úplne super. A keď na preteky, tak na takejto úrovni a s takouto organizáciou. A potom to má zmysel nielen z toho pretekania, ale kvôli tomu, že sa tu všetci stretneme. A je tu fakt zatiaľ super, super atmosféra a taký zdravý bojovný duch. Ďakujeme krásne. Ešte Karolka sa opýtame, čo tento sektor, čo toto miesto. Poznáte ho, chytali ste tu? Ďakujem za slovo. V prvom rade musím povedať, že je to prvá historická súťaž ACC a taktiež moja prvá historická účasť na tejto vode. Áno. Prvýkrát som tu, keďže vlastne ja nechytám slovenské vody. Žijem mimo Slovenska a už nejaký čas bol môj sen si to zachytať, keďže stále cestujem vedľa tejto vody. A keď sa mi naskytla táto príležitosť s touto partiou, Majko, Milanko, už sa poznáme nejakú chvíľku, tak ako náhle mi bola tá ponuka predostretá, nezaváhal som ani sekundu. Takže sa mi vlastne spojilo so super chlapmi. Splnili sa. A táto
voda, ktorú fakt no, vydáva neskutočné poklady. Paráda. Takže som šťastný. Ja dúfam, že jeden z tých pokladov sa vyskytne aj tu u vás. Podaj ešte prosím ťa mikrofón Majkovi. My vieme, ja viem, veľa ľudí to vie, kaprárov, kaprárska scéna. Čo znamená hashtag DMS? Môžeme dať nejakú súťaž, Peťko. Môžeme dať súťaž? Môžeme dať súťaž, ktorú budem sponzorom ja. Môžeš to, nechám to na teba, do toho uhádne, alebo prvých troch do toho uhádnu, môžeme odmeniť, žiadny problém. Tých bude asi veľa, tak to musíme nejako tak spraviť. Musíme to tak spraviť, že pod tento príspevok, pod toto videjko, napíšte vaše pocity, váš tip, čo znamená DMS a my potom vylosujeme jedného alebo troch, povedzty, aby som nepovedal piati, aby som povedal možno piati, ale povedz troch, alebo koľkých dáme? Buďme skromní, dáme troch, zlatý stred. Dáme troch, sami máme málo. Sami máme málo, takže dáme troch. A čo získajú? Získajú produkty od firmy Sticky Bites, ktorú zastupujeme pre Slovenskú republiku. Takže potom osobne si poviem, ktoré veci sa dajú dostať. Dobre. Dobre, ďakujeme krásne. A nakoniec tohto pegu áno? Keby som ešte mohol jednu vec povedať, čo týka tebe ako moderátorovi týchto pretekov a aj chlapcom, ako čo to organizujú. Ja som bol strašne dojatý, chlapci mojich. Keď som videl tie slzy v očiach. Ďakujeme krásne. A pokrik úspechu. A teraz zaznie ten pokrik úspechu, chlapci. Poďme na to. Hejte ruky, chlapci moji. 3, 4. Yes, come on! Os! Zhorol mi krák.